Čaute ľudia, moje meno je Benjamín. Moje meno je Denis. Chcel by sme vás privítať pri tomto videu. Už nejaký čas spolu s mojím kamošom robíme detailing. A dostalo sa nám pod ruku toto brutálne auto. Ak chcete vidieť našu cestu a zaujíma vás toto video, tak neváhajte ho dokúkať do konca a podporiť nás. Čaute. Dopredu sa ospravedlňujeme za pár nevydarených záberov kvôli slnku a ak to nevadí, pokračujeme vo videu. To nech na tom Opeli stojí, lebo mám Porsche. Som sa žil do role. Chat. Mier. Bier. Počkaj, tohto ale musíme pustiť, lebo ten je možno aj drahší, jak my. To je pekné očičko. Ideme vrčať za ním. Hey baby, wait for us. No, chlapci, toto je autinko, mám tu komára aj. To zašpiní. To sú na hlavnej, hej, stojte. No tak, chat. Co som nechcel, chat? Dobre, takže aby sme sa dostali do kontextu tohto videa a čo to je vlastne za auto. Je to Porsche Panamera 4S. Pod kapotou tohto auta leží 4,8 litrový atmosférický 8-valec. To znamená žiadne turbo, ale čistý, poctivý výkon a zvuk. Dáva 400 koní a krúťak 500 Nm. Z 0 na 100 toto auto vyťahne za necelých 5 sekúnd a to napriek tomu, že má 2 tony. Tento názov Panamera pochádza z pretekov Carrera Panamericana a tento 8-valec je jeden z posledných bez turba, čiže žiaden fejkový zvuk z reprákov, len čisté benzínové emócie. 1 million zillion jillion dillion cotillion times later. To je jak vesmírna loď, veď ale halo. Kam ide ten kamión? Ciebie! Kámo, to není ani možné. Kde sa to môže otočiť? Doprava? Aha. Ja som to poslal bokom. To není možné! To není možné, aby auto išlo takto rýchlo! Ja tomu neverím, aby auto išlo takto rýchlo, kámo. Ja som... to je v piči. Normálne ja som ostal v kurve z toho. To je výborné auto. Škoda, že už sme išli naspäť. Takže ako ste mohli vidieť, užili sme si túto síce krátku, ale brutálnu jazdu na tomto aute. Ako ste mohli vidieť podľa oboch našich reakcií, tak sme si to brutálne užili a sme vďační za túto príležitosť. Takže ak sa vám zatiaľ toto video páči, neváhajte zanechať like a odber a podporiť nás v tom, čo robíme. Čemu?
Ja. A Porsche. A ďalší Porsche, už sme dve. Gang. Tiež mladias. No len naše. Ja sa pocikám, kámo. Dobre, ja to chcem na vás teraz. Šport nám vypnú. Aká je príreda? Povedz svoj názor. Porsche je super. Príklad života som šoferoval 8 malec. Skoro som sa spravil, ak som sa aj nespravil. A je to asi jeden z najlepších dní môjho života, ak mám pravdu povedať. Našich. Poďme vyčistiť motor, nafotiť ho a poďme domov, lebo ja mám erekciu z toho videa. Fuck.